Ahojte všetci, tak vítam vás pri tomto vianočnom videu. Ako zvyknem aj po ostatné roky robiť, alebo po minulé roky robiť, tak vždy sa snažím aj na Vianoce alebo v priebehu Vianoc spraviť nejaké krátučké vianočné video. Pravdou je, že tento rok som po Halloweene nič nenatáčal, lebo mal som ten úmysel, aj chcel som, ale nakoniec som nestihol dočítať to, čo by som chcel. Takže som si povedal, že to odložím. No a potom som dlho rozmýšľal nad tým, že aké video chcem spraviť na Vianoce, lebo absolútne som netušil, že čo chcem točiť. A potom som si povedal, že ako som minulý rok spravil toho Dickensa a teda vianočnú koledu, že by som chcel niečo zase vianočné. A napadlo mi, že keď sa pozriete na ten prázdny priestor v tejto polici, tak práve o tých knihách vám teraz niečo poviem. A začalo to úplne tak z nenazdajky, dá sa povedať, keď som sa pozrel do knižnice a objavil som, alebo znovu objavil, knižku, ktorá je prakticky zbierkou príbehov od teda Lucy Maud Montgomeryovej, ktorá napísala Annu zo Zeleného domu. A táto knižka malá je takým zborníkom, by som to za normálnych okolností povedal pri odbornej literatúre, ale teda je to taká zbierka krátkych príbehov, v ktorých vystupuje aj Anna Shirleyová a aj teda iné postavy, ktoré si teda Montgomeryová vymyslela, o ktorých napísala. Čiže je to taká malá kratučká knižka, ktorá má 120 strán, cca 130. Mladé leta ju vydali kedysi, ešte neviem ani v ktorom roku, v roku 2003, čiže tak. No a teda hovorí o rôznych rodinách a každá tá kapitolka je jeden príbeh na niekoľko strán. Čo je typické pre túto literatúru, lebo veď povedzme si na rovinu, to je dievčenská literatúra, je, že každý ten príbeh prakticky má nejaký morálny záver a nejaké poučenie, ponaučenie, čo by si tie deti, alebo teda tí ľudia, ktorí si to prečítajú, mali z toho vziať, tak je to samozrejme ľudskosť, ochota pomôcť, byť slušný a nie mamonársky a chamtivý a jednoducho celkovo je to také na vkus človeka, ktorý tak nežije, možno až príliš naivné, lebo naozaj sa to nesnúbi so súčasnou spoločnosťou, čo je hrozné, ale je to tak, a keď človek číta takéto knihy, tak fakt prichádza na to, že tento dnešný svet je úplná katastrofa. Ja vám poviem iba tak v krátkosti o tomto. Sú tam, myslím, že 2 alebo 3 príbehy, ktoré sa vyslovene týkajú Anny a potom ten zvyšok je tam o iných rodinách a sú tam aj postavy, ktoré z Anny by ste poznali, kto to čítal. No ale teda jeden príbeh je o tom, ako Matthew kúpil Anne tie šaty s nazberkanými rukávmi. Potom ďalší príbeh je o tom, ako Catherine Brooková, čo bola Annina kolegyňa v škole, keď už bola učiteľkou, išla k ním na Vianoce. A myslím si, že nie som si istý, že či iba tieto 2 príbehy alebo ešte niečo tam bolo, ale teda toto bolo ešte v období, keď ona bola tam malá a potom keď študovala. Už potom sa to netýkalo príbehov, keď už bola vydatá a keď už mala deti. Takže to len tak v krátkosti, naozaj je to o tom, ako napríklad rodina nemala peniaze a prišli nejakí noční pocestní, ktorí u nich prespali a mali pri sebe mnoho vecí a za tú ochotu, že o nich prichýlili a tak im tieto veci nechali, pre tie deti nech im to dajú na Vianoce, spravili im Vianoce. Alebo napríklad došlo k omylu, keď jej poslíček pozval niekoho iného na štedrú večeru namiesto niekoho iného, ten prišiel a nakoniec toho mali pekný večer. Alebo čo také tam ešte bolo? Toto boli také príbehy, ktoré si tak najviac pamätám, ktoré ma tak najviac potešili. A prakticky je to naozaj o tej dobrosrdečnosti a nezištnosti a myslím si, že je to veľmi príjemne písané, ľahučké čítanie, obyčajné, veď prakticky to je, ako som povedal, dievčenská literatúra. No ale ja som sa rozhodol spraviť o Anne celkovo video, pretože je to taká moja, dá sa povedať, že najväčšia láska, čo sa týka teda literatúry a vôbec od detstva ju mám veľmi rád, aj keď knihy som čítal ako dospelý.
a prečítal som si ich fakt kvôli tomu, lebo som ju mal veľmi rád, keď som videl filmy. A ja mám takú slabosť pre tieto sirotské postavy a týchto hrdinov celkovo, no a ona je úplne stelesnením takej nejakej čistej duše, ktorá je síce naivná a veľakrát taká príliš excentrická aj vyjadrovaním, aj správaním, ale napokon je veľmi dobrým človekom a vie si povedať aj svoje. A toto sa mi na nej najviac páčilo. A takisto sa mi na nej páčilo to, že ona nikdy nebola pekná, nikdy nebola označovaná za peknú a aj napriek tomu dosiahla úspechy v živote, ktoré dá sa povedať, že málo kto. Bola inteligentná, bola veľmi múdra, mala vynikajúcu predstavivosť, bola slušná a nakoniec sa stala matkou 6 detí, no 7, ale prvé zomrelo po pôrode. A bolo to podľa mňa veľmi pekné. Takže myslím si, že každý mladý človek alebo dieťa, keby si to prečítalo, tak možno by aj trošku tej morálky načerpalo do seba, lebo bolo to naozaj celé o tom, miestami to bolo až smiešné, že v dnešnom svete absolútne by podľa mňa takto už ľudia nevedeli existovať, ale tak predsa len sú to knihy. To znamená, že tá prvá časť Anna zo Zeleného domu je o tom, ako prišla teda do Zeleného domu ako sirota na pomoc. No samozrejme ju nechceli, lebo chceli chlapca, ale nakoniec ju tak obľúbili, že u nich zostala. Následne bola druhá časť, ktorá sa volala teda Anna z Avonlea a to bola kniha o tom, ako sa z nej stala učiteľka. A teda ešte stále žila v tomto meste, teda doma, dá sa povedať. No a potom odišla študovať do Redmondu, do Kráľovskej akadémie, to bola knižka 3. v poradí. A následne sa stala riaditeľkou dievčenskej školy, takže ona stále prakticky pôsobila v tomto pedagogickom akademickom svete. Možno aj preto je mi to také blízko, lebo tým, že ja som aj učiteľ, tak možno aj preto sa mi to páči, že viem si to tak zhruba predstaviť. A teda sa stala riaditeľkou, no a potom na konci tejto knihy konečne sa dala dohromady s jej najväčšou láskou, ktorú najviac nenávidela, teda s Gilbertom Blythom. A potom tie ostatné knihy už boli o tom, ako boli rodina. To znamená, že tá ďalšia kniha bola jej vysnívaný domov, kde sa teda presťahovala Anna po svadbe aj s Gilbertom, kde sa im narodilo aj to prvé dieťatko, ale to je zomrelo. No a potom následne sa znova presťahovali už potom do domu, ktorý bol ich. A už tam priviedla na svet ďalšie deti, o ktorých bola kniha, ktorá sa volá Annine lásky. A táto knižka bola úplne podľa mňa veľmi pekná, lebo bola o tých deťoch. Táto kniha bola viac o tých deťoch ako o nej samej, takže mala teda 3 chlapcov, 3 dievčatá a predposlednou knižkou bola Anna Glen St. Mary. To bola taká kniha, ako priznám sa, nejako som si veľmi tú knižku ani nejako nepamätám jej obsah, ale bolo to už o tom, ako tie deti vyrastali, že zažívali nejaké veci a ona proste bola už takouto druhoradou v tomto celom príbehu a snažila sa nejakým spôsobom ich teda priviesť na tú správnu cestu, aj rôznych susedov a všetky tie aktivity, ktoré oni mali v meste a podobne, tak sa snažila proste do toho zapájať a pomáhať a tak, takže bolo to skôr už viac o tých deťoch. No a posledná knižka v rámci celej tejto série bola Annina dcéra Rilla, lebo ona teda pomenovala svoju najmladšiu dcéru po Merile, ktorá sa o ňu starala, ako ešte keď bola malá, prišla k ním do Zeleného domu. No a táto knižka, sa priznám, že bola veľmi smutná, lebo ona sa odohrávala v období, kedy začala Prvá svetová vojna a jej chlapci išli do vojny. A ja som tam mal veľmi rád jedného jej syna, ktorý písal básničky a bol taký jemný typ a odišiel teda do vojny kvôli tomu, lebo sám sa rozhodol. Nemusel ísť, ale sám sa rozhodol a išiel, aj teda s jeho starším bratom. A dokonca nakoniec aj ich najmladší brat išiel do vojny, ale ten sa volal Shirley, ale ten teda akože v pohode
to s ním dopadlo. Nechcem to prezrádzať, chcem, aby ste si to prečítali, ale táto knižka bola veľmi smutná. A úplne, keď som ju čítal, tak som si tak uvedomil, že tie vojny a toto všetko, aké to je strašné, že fakt... Viete, ono je to ťažké, lebo bolo to práve to obdobie, kedy bola, alebo je stále vojna na Ukrajine a mimo ďalších iných ozbrojených konfliktov. A ja som to práve čítal v tom období a som si povedal, že je to fakt hrozné. Akože fakt som tú knižku dosť prežíval, fakt som sa cítil zle, keď som ju aj dočítal, som chvíľu zostal taký, že som to potreboval tak vstrebať. No a veľa takých, ako som povedal už na začiatku, takých morálnych nejakých, ako to povedať, nejakých odovzdaní tým ľuďom, ktorí to čítajú, že ukazovala, čo je všetko zlé a na čo treba dávať pozor, ako by sa ľudia mali správať. A celkovo je to tak písané, že takým výchovným spôsobom a myslím si, že je fajn si to prečítať. Ako možno, že dospelému človeku už sa to bude čítať ťažšie a už s takým úsmevom na tvári, predsa len to nie je orientované ani určené dospelým čitateľom, si myslím, že až tak, ale sú to také knižky neškodné, milé, aj sa človek zasmeje, aj sa človek tak si povie, že no, áno, kiežby. A miestami je to naozaj naivné, až by som povedala také teatrálne, ale tá osobnosť tej Anny bola podľa mňa úplne skvelá. A keď by bolo takých ľudí viac na svete aj v realite. Takže iba takto v skratke som chcel porozprávať niečo o tých knižkách, lebo viete, nemôžem rozprávať dej každej z týchto kníh, je to úplne zbytočné, ale teda je tých kníh celkom dosť. Takže odporúčam si to prečítať niekedy, ak to niekto nečíta. Nehovorím, či to bude chalana baviť alebo nebude, no ten človek, ktorý číta knihy, tak proste mal by prejsť rôznymi žánrami, podľa mňa, od dievčanského románu cez thriller, detektívku, horor, román klasický, rozprávky, science fiction, fantasy, ja neviem, ja si myslím, že človek, ktorý rád číta knihy, tak by mal skúsiť zo všetkých žánrov, však vidíte aj na mojich videách, že ja sa snažím naozaj čítať zo všeličoho niečo, takže takýmto spôsobom teda by som vám toto chcel predstaviť. Ja som pôvodne plánoval, že túto časť alebo toto video spravím niekedy na jar, lebo v marci, lebo Anna mala aj narodeniny v marci a vtedy tak ožívala príroda a všetko, tie kvety a stromy a tak, a toto bolo takým veľkým alebo leitmotívom týchto kníh, kedy písala Montgomeryová o tom, ako vyzerá tá krajina. To bola veľká súčasť týchto knížiek. Opisovala krajinu a pripisovala aj také všelijaké magické vlastnosti a to sa mi veľmi páčilo. Ale hlavne bol tam taký ten odkaz spoločnosti a toto všetko, takže určite odporúčam si to prečítať. No a samozrejme, keďže sú tu Vianoce a bude Štedrý večer a bude Nový rok a jedno s druhým, tak by som vám chcel poprieť, aby ste boli spokojní a šťastní, aby ste sa rozhodovali čo najlepšie, nielen pre seba, ale aj pre ostatných, aby ste si užívali momenty, ktoré sa vám možno už nikdy v živote nevrátia, užili si prítomnosť ľudí, ktorých máte radi a boli spokojní s tým, čo robíte. To je podľa mňa veľmi dôležité, takže prajem vám krásne sviatky, ďakujem, že pozeráte na moje videá, alebo ma sledujete a potom po novom roku zase spravím nejaké ďalšie video. Ja som plánoval urobiť nejaké video o detektívkach, ktoré v poslednom čase veľmi čítam a viac menej som im venoval všetok svoj voľný čas, dá sa povedať, za posledné obdobie, takže teraz ani žiadna klasická beletria asi nebude, ale mám záujem spraviť jedno video o knihách, ktoré teda písala J.K. Rowlingová, teda thrillery alebo detektívky, tak. No a uvidíme, že ako to dopadne a hlavne kedy to bude a či to bude a podobne, lebo mám to stále rozčítané, takže tak. No a prajem vám teda, aby sa vám darilo, aby ste si oddychli a boli slušní a čítali knižky. Ja sám dúfam, že od Ježiška dostanem nejaké, takže sa veľmi teším na to a potom vám aj poviem, čo som dostal. Takže ešte raz
prajem vám úspešný štart nového roka a užite si sviatky, aby boli také, aby vás tešili. Ďakujem za pozornosť a majte sa pekne a vidíme sa zase niekedy. Ahojte.